Co máš? Čo tam máš? Čo tam máš? Taký rama. Ryžu. Jana, čo tam máš? Veď ukáž, čo tam máš. Nič nemáš. Fuj, to čo? Fuj, to je krásne. Idem ja. Čo? Jana, my už ideme, lebo za chvíľku zvoní. Koľko je? 13:02. Hej? Už ideme. A 7. To už nemôžeš. To už môže. Osmička na všetko. Čaute. Ja som náleží.